ich technika. No a možno najkrajší útok. Ale poďme sa sústrediť na Hrabovecké Bčko. A máme odštartované práve v týchto chvíľach sa Bčko z Hrabovca rozbehlo. Základňa postavená veľmi rýchlo a celkom pekne, tak už len dobre dobehnúť. A nemáme vodu. Pán Hranovka a Alpáč, alebo Alkáč. Pohár primátora mesta Bardejov a tým, že o vás ešte budem rozprávať, Benz sa moc pochvapil, povedzme časy. Veľmi zle. Pol minúta, takže zhruba okolo pol minúty. Mali sme možnosť vidieť veľké problémy s vodičkou. No ja sa pozriem, koho tu drží a komentujú. Takže družstvo B týmu Hrabovca práve odbehlo. Menšie problémy s vodou už sú vyriešené. Tlač vodu dobre. Bčkara. No poď sem. Bolí.